Čauky mňauky, moje meno je Mišík a vítam vás v tomto špeciálnom dieli na tému ako dať najrýchlejšie mat vežou. Môžete si povedať, že je to úplná hlúposť, ale napriek tomu ja si spomínam ešte zo svojich juniorských časov, keď sme cestovali na rôzne podujatia, že toto sme vždycky tak akože nejak občas riešili alebo prišla k tomu téma, že ako dať najrýchlejšie mat takou figurkou alebo onakou figurkou. A veľmi zaujímavé samozrejme dať mat vežou. Tých spôsobov je strašne veľa. Samozrejme dámov, to asi väčšina z vás vie, dať nejaký šuster mat alebo vlastne nejaký rýchly mat, ale predsa len vežou je to veľmi zaujímavé, pretože veža je na začiatku úplne zaseknutá v tom celom tábore a ten kráľ je samozrejme veľmi, veľmi vzdialený. No a tých riešení alebo tých možností je pomerne veľa, alebo teda veľa, tak počíta sa radovo, možno do 10 ich je. My si dneska ukážeme, akým spôsobom dokážeme dať mat vežou čiernemu kráľovi na 8. rade. Tým pádom je jasné, že naša veža sa musí dostať niekde na poličko H8, aby odtiaľ dokázala dať mat. No samozrejme bez spolupráce čierneho by to nebolo možné. Takže poďme si pozrieť, akým postupom ťahov je takýto mat možný. Inak ten najkratší mat vežou je vlastne 5 ťahový. To znamená, tých 5 ťahových matov alebo možností je plus minus do 10. Možno poznáte aj iné riešenia, kľudne mi napíšte do komentárov, ktoré práve vy poznáte. Dnes si ukážeme teda, ako dať mat vežou na 5 ťahov kráľovi na 8. rade. Poďme na to, matovať bude teda veža na H1. A chce sa dostať na poličko H8, to znamená, potrebujeme jej uvoľniť cestu, tak uvoľňujeme pešiakom G5, a toho vyhodíme, strelec ide na H6, teraz ho vezmeme. Samozrejme, veľká chyba za čierneho by bolo vyhodiť vežu, lebo už by sme mat to vežou nedali, takže jazdec ustupuje, veža B na H7 pešiaka, opäť veľká chyba by bola vyhodiť vežu, či už vežou alebo jazdcom. To znamená, a teraz pozor, tá veža je dvakrát napadnutá, dvakrát ohrozená. Takisto jazdec dokonca bráni poličko G8, musíme s ním ustúpiť na G4 a v tejto chvíli prichádza šachmat, veža dáva mat tomu kráľovi na poličku H8 na 8. rade. Je to taká srandička. Možno si pomyslíte, že aký zmysel môže mať takéto video, ale predsa len je to taká zaujímavosť a schválne skúste si premyslieť alebo skúste si aj s inými figurkami vyskúšať, že na koľko ťahov najmenej dokážete dať mat, keď s vami bude super ako keby spolupracovať. Je to možno taká technika na vyskúšanie si vlastne nejakých nazvem to, že bizarných situácií, ale napriek tomu si myslím, že to môže byť pekné a inšpirujúce. Ďakujem vám veľmi pekne za sledovanie tohto videa, pokiaľ sa vám páčilo, budem rád za váš like, odber a teším sa na vás pri ďalšom videu. Moje meno je Mišík a čauky mňauky!